Majstre, tak som ho našel. Moje úloha prozatím končí. Ty si jak ten? Spasiteľ. Ja som majster Joduch. Ja si to pamätám z čas minulých. Dávnych, keď si bol ešte na vrchole. Ale dneska už si není nič. A preto ťa musím naučiť. Jak sa robia veci 1001 flovo. Víš, jak je to? Ty si všetkých učil? A ty ma vyskylíš akože do boja? Toľko lajků budeš mať, že sral si ty bude závidieť. Víš, kto to je? To je pán sveta dnešného. Tak to je v piči. Už sa dojedol, mama! Dojedz mi ďalší chleba! Už ide. Dojedz ho s maslom a so šivkou, ale dojedz mi ho teraz už veľa! Prcuľko, už nemôžeš pápať, veď pozri, ako vyzeráš, že krúžko. Už si taký guľatučký, že líčenka ti narastli. Daj si pauzu trošku. Nie. Choď radšej vyvenčiť Adela, dobre? Choď s ním, Lebo choď keď sa ty. tuto ští, tak ti takú vlepím na tie líčenka. Ja chcem nahrávať. Veď ty nevieš nahrávať, ty vieš iba papať. Prestaň. Keď nebudeš posľúchať, tak mamina ti už nekúpi žiadnu produkciu. No dobre, tak ja idem s obsom! Ty sa choď muchlovať s otcom! Bude tu robiť jak otrok zatiaľ, čo vy dvaja chodíte! Po dvoch! Veľká hlava ti len ostala. Musíme to urobiť tak, že telekinetické opcie, ktoré budeš ovládať, len vlastnú hlavu mozgovou komorou tretou vľavo. Víš, že to je? Nevím. A naučíš ma to? Lokal TV je môj život, viete ako? A keď si aby bolo aj tvoje, tak tu klikni subscribe a tu si kúp nejaké čongo pongo.